Toto je Mišo Totka. Niektorí ho poznáte ako moderátora. Z Kráľovských Lajín. A to si robil aj ty? Niektorí ako zabavača. Dúfam, že tu v kuchyni sa fajčiť môže, že nejste progresívci. A niektorí ako môjho kamoša. Partia do pič! Ale čo o Mišovi nikto nevie, je to, že miluje padel. Kažuba. Vyhral si? Vyhral. Len Mišo je v tom športe celkom nový a má jeden problém. Mám extrémnu svalovicu. A tu? Ešte raz sa ma dotkneš, tak z teba, že vybijem dušu. A aj tu? Braňo! Mišo má asi problém aj so mnou, alebo so sebeovládaním, ale radšej ostaneme pri tej svalovke. No, a ty si ani nevieš predstaviť, že čo ja počúvam za posledné obdobie od neho. Ja som unavený jak hovado. Ja po schodoch nejdem, ja mám nohy jak z betónu. Som si asi presil rameno. Však máš frajerku. Braňo, ale z padelu. Ty voláš padel? Občas sa s Miškom nepochopíme, ale to je jedno, lebo aspoň vieme chlopakovi pomôcť. Tým som myslel, že poďme za ním. No, už sme u Miška, len ho tu nemáme. Zavoláme. Nazdar, padelista, mám pre teba darček. Kde si? V robote. Však ty robíš domu. Však doma som. Doma si? Však ja som u teba doma. Tak počkám ťa nájsť. Braňo, tak tu som. Je tu si. No, každopádne Miško doma si, pekný si, a ja som ti donesol darček, bo si padelista. To čo je? Proteín. Na čo mi je proteín, keď ja padelujem? Však to máš na regeneráciu svalstva. Ďalej tu máme omega-3, zdravé tuky. Nech tie tuky idú dole. A chodo. Tretia vec, magnézium, bisglicína. Ty nech nemáš krče. Čo znamená bisglicína? Ja som sa pýtal bota, som si nezapamätal. Večerné magnézium, že by si nemal krče. Chápeš s frajerkou. Ona je... Zase navážaš do frajerky? A posledný darček, taký sladší. Tvoja frajerka. Dobre. Sladké tyčinky. To máš, že medzi padelom alebo po padeli. Bars fajné sú. Sladké. Te ďakujem, Braňo. Hopa, chvíľku počkaj. Tým chcel Braňo z budúcnosti povedať to, že tento set je vhodný ako aj pre začínajúcich športovcov, tak aj pokročilých, lebo tam má všetko potrebné. Braňo z budúcnosti zabudol na to isto kvôli tomu, lebo Miško mal doma frajerku. Dobre, ale Miško hovor. Používajte ako Braňo, budete mať 8% zľava. A vieš prečo 8%, ne? Ne. Spider-Man a Pavok má 8 nôh. Škoda, že Pavok nemal 9 nôh, že bola vyššia zľava. Vybavíme 10. Ale to tá Mišová frajerka celkom si poška.